Keď sa svet okolo nás rúca a ľudstvo svojou chamtivosťou, pýchou a neoblobnou chuťou mať stále viac a viac než ten druhý započalo apokalypsu, tak ostáva len jedna jediná vec, ktorá to celé napraví. Plastická operácia v 16 pre každého jedného človeka, aby sme všetci boli krásni, rovnakí a šťastní. Ak už teraz pociťujete dávivý reflex, tak tento film nebude pre vás. Tak o čom vlastne je Uglies? Ja dúfam, že je jasné, že ja som ten človek, ktorý sa vždy snaží hľadať to dobré aj v tom neúplne dokonalom. Každopádne tento film si myslím, že skutočne je ten najdebilnejší film, ktorý som tento rok videl. Nie a priori najhorší, ale rozhodne extrémne hlúpy, povrchný a nezaujímavý. Zjavne existuje kniha od nejakého Scotta Westerfelda, ktorú tento film adaptuje. Ale aj recenzie, ktoré som si dohľadal pre túto knihu, oscilujú niekde okolo priemeru a tie 5-hviezdové recenzie striedajú 1-hviezdové s tým, že je to shit. A z toho mi vychádza, že MCG, alebo MacG, ako ho niektorí volajú, zobral priemernú knihu a spravil z nej podpriemerný film. Ale kto som ja, aby som súdil knihu? Toto nie je Čumilovo knižné univerzum, a to sú iní a pravdepodobne sú kruhy, kde je táto kniha ospevovaná. No toto filmové sci-fi neskončí nejak dobre. Tvorcom sa totižto nedarí vôbec nič, aspoň podľa mňa. Ak vás napríklad zaujíma, ako tento postapokalyptický svet funguje len s lánom bielých orchideí, tak máte smolu a asi by ste potrebovali skrášliť, pretože moc premýšľate nad vecami, ktoré by vás nemali zaujímať. Fakt, že hlavná hrdinka si stále stojí neoblomne za svojím cieľom prejsť tou skrášľovacou procedúrou, a to aj napriek tomu, že jej dlhoročný BFF je po tejto vnútrolebočnej pedikúre úplne vylízaná petfľaša, je asi niečo, čo treba proste zobrať na milosť. Ale fakt, že novonájdená instantná BFF jej napíše mapu k miestu, kde v živote nebola, to už vyložené smrdí intoxikáciou mikroplastami. To sa potom človek ani nemôže diviť, že títo tínedžeri podstupujú životu nebezpečné situácie a len sa im smejú. Hlavná antagonistka so svojou armádou Barbin potrebuje 16-ročné decko ako špióna, pretože lietajúce lode, silové polia a 3D tlačiarne, ktoré v sekunde transformujú vzduch alebo čosi na absolútne čokoľvek, nestačia na to, aby prešacovali prilahlé lesy. No a ako bonus na to, aby spacifikovali pár neozbrojených tínedžerov, ktorí žijú v lese pod stanami, tak potrebujú modifikovaných supervojakov. Fuck off film. Tu sa nikto nesnažil stvoriť niečo poriadne. Nikto. Efekty sú lacné, žiadna postava nemá priestor, aby ju divák lepšie poznal, dynamika spoločnosti a ekonomika nie je vysvetlená vôbec, takže na nejaké vysvetlenie sveta a budovanie môžete zabudnúť. Ale hlavne, že ako diváci máme desiatky minút na to, aby sme si užívali ako hlavná postava, ktorej meno si už ani nepamätám, sa učí lietať na hoverboarde, pretože ho za 5 minút použije, alebo strieľať z kuše, pretože ju za 5 minút použije. Vážne som sa snažil nájsť túto posolstvo o tom, že krása je v očiach toho, čo sa díva, ale mám pocit, že tu žiadne posolstvo proste nie je. A neviem, komu prišlo ako dobrý nápad vybrať ako casting ľudí, ktorí sú obecne na tej hornej hrane toho, čo sa považuje za sympatický vzhľad. A potom z nich spravili prepudrované obludárium, kde každý jeden obsahuje viac plastu ako Atlantický oceán. Tento film som začal pozerať hlavne kvôli tomu, že niektoré filmové outlety o ňom písali ako o niečom úžasnom. Ale dopozeral som ho len vďaka tomu, že Netflix má možnosť rýchleho prehrávania. Tak som tam strelil 2 a šup ho až k titulkom. Fakt, že tento film dostane 2, teda veľmi pravdepodobne dostane 2, je pre mňa rovnako fascinujúci ako samotná existencia Rebel Moon. Takže ak sa vám páčila recenzia toho najdebilnejšieho filmu tohto roku, tak si môžete pozrieť recenziu toho najhoršieho filmu tohoto roku, čo je práve Rebel Moon, ktorá je niekde tu. Hlavne ale pozrite len recenziu, ten film preskočte.